Jožo, prečo si nevyplňaš timesheet na čas a so správnymi údajmi? Otázka sa týka reportov, ktoré posiela naša firma zákazníkom. Kvôli transparentnosti každý náš vývojár musí robiť timesheety, kde zapisuje čas a čo robil. Okrem tohto timesheetu existuje aj aplikácia, ktorá spravuje chyby a aj na základe nej sa dá vyhľadať, kto čo robil. A je pravda, že niekedy naši vývojári sú trochu zaneprázdnení a tým pádom môže dojsť k vyplneniu timesheetu o pár dní neskôr, ale vždy boli timesheety doručené zákazníkovi včas. Tým pádom je práca prehľadná. A naša práca je prehľadná. Dobre. Jožo, prečo používaš internet na hranie online hier počas pracovnej doby? Otázka sa týka morálky pracovníkov v našej firme. Naši pracovníci podávajú vysoký výkon, čo dokazuje spĺňanie termínov, ktoré si určujú s zákazníkmi, a aj kvalita softvéru je dobrá. Proste naopak. Udržiavame termíny, čo svedčí o tom, že Udržiavame termíny. že a podávame dobré zákazníci sú výkony. spokojní. Že podávate výkony, lebo keď poviete výkony, keď poviete interpretáciu pred tým faktom, tak vám to nikto neuverí. Začnite tým. Dodávame naše projekty včas, čo svedčí o výkonnosti našich ľudí. Dobre? Naše projekty sú dodávané čas, čo svedčí o výkonnosti našich To je programátorov. interpretácia. A v prípade, že majú nejaký voľný čas, majú možnosť